Žiaci končiacich ročníkov základných škôl, ktorí chcú zo štúdia vyťažiť maximum a študovať aj v angličtine, majú na výber napríklad súkromné gymnázium v Žiline. V súčasnosti tu žiaci študujú 7 predmetov čisto v anglickom jazyku. Ide o geografiu, dejepis, matematiku, fyziku, chémiu, biológiu a ekonomiku. Vedenie školy plánuje od februára tohto roka učiť v angličtine aj informatiku. Druháci a tretiaci chodia na štúdium na zahraničné stredné školy a po návrate absolvujú len rozdielové skúšky, no a v štúdiu na gymnáziu tak pokračujú ďalej. Som v 3. ročníku absolvoval študijný pobyt na St. Edmunds College, na najstaršej katolíckej škole v Anglicku. Táto skúsenosť bola naozaj obohacujúca. Zistil som, ako sa vzdelávajú ľudia v iných krajinách, že tam je vlastne úplne iný spôsob vzdelávania. Okrem angličtiny si študenti vyberajú z ďalších povinných jazykov. Učia sa buď španielčinu, nemčinu alebo francúzštinu. Momentálne na gymnáziu pracujú 3 zahraniční lektori. Na hodinách konverzujeme čo najviac. Snažím sa vytvárať čo najlepšiu atmosféru, aby sme sa cítili ako malá rodina. Som tu šťastný, som tu 3. rok a moja slovenčina ešte nie je taká dobrá, aby som sa so študentami rozprával aj po slovensky, ale som rád, že mám tu možnosť komunikovať s nimi v angličtine a samozrejme aj v španielčine. Takou výnimočnosťou na našej škole je, že každý z našich pedagógov, skúsených učiteľov na našej škole si kladie veľký dôraz na individuálny prístup ku žiakom, nielen teda v zmysle hodnotenia, ale samotného vyučovania. Záujem zo strany študentov je aj získať akreditované certifikáty IELTS alebo Cambridge. V rámci štúdia na súkromnom gymnáziu ponúkame možnosť získania odbornej štátnej jazykovej skúšky z anglického jazyka, takisto možnosť získania základnej štátnej jazykovej skúšky z anglického jazyka. V posledných 2 ročníkoch na gymnáziu si žiaci volia študijné zamerania podľa toho, kam sa chcú uberať na ďalšie štúdium. 3 hlavné programy v 4. a 5. ročníku ide o humanitné, ekonomické a prírodovedné učebné zamerania. Niektorí ešte ani nezmaturovali a už svojimi výsledkami zodpovedajú prijímacím kritériám na zahraničné školy. Môžem akurát spomenúť Veľkú Britániu, Francúzsko, Holandsko, Českú republiku, Rakúsko. Žiakov tu hodnotia bodovacím systémom a nie len klasickými známkami. Sa nám javí ako dlhodobo overené objektívnejšie hodnotenie žiakov. Život na škole si z časti riadia aj samotní študenti. Svoje problémy, požiadavky či trávenie času mimo školy si vedia zorganizovať aj takto. Sme usporiadavali Vianočnú burzu. Vianočná burza je v podstate akcia, ktorá má charitatívny zámer. Taktiež sme mali Medzinárodný deň boja proti AIDS, teda červené stužky. Na škole každoročne organizujú celoslovenskú súťaž v rečníckom prejave, samozrejme v anglickom jazyku. Musia vyargumentovať rôzne problémy, rôzne témy, ktoré sú im zadané a majú samozrejme časovo ohraničený svoj limit. Projektory, notebooky, počítače či elektronické tabule ani na tejto škole nechýbajú. Študenti gymnázia žijú aj športovým životom. Na jar a na jeseň sa zapájajú do plaveckých a lyžiarskych kurzov. K dispozícii majú v škole lezeckú stenu, telocvičňu a posilňovňu. Študenti súkromného gymnázia v Žiline sa môžu píšiť viacerými úspechmi. Rád by som vyzdvihol napríklad účasť našich žiakov na Medzinárodnej astrofyzikálnej olympiáde. V súčasnosti u nás na škole študuje majsterka Slovenska v plávaní v rôznych kategóriách. Zaznamenali sme takisto účasť na celoštátnych, na krajských aj celoštátnych kolách predmetových olympiád, napríklad v predmete geografia a v olympiáde ľudských práv. Voľnočasové krúžky sú pre žiakov gymnázia taktiež atraktívne. Rád by som vyzdvihol napríklad krúžok latinčiny, ktorý je hodne navštevovaný žiakmi nášho gymnázia v popoludnejších hodinách. Ide hlavne o žiakov, ktorí majú záujem chystať svoju prípravu na medicínu, na farmáciu, na stomatológiu, čiže skôr ide o takéto prírodovedné medicínske zamerania. No a samozrejme sú to rôzne iné krúžky, napríklad aplikovaná ekonomia. Žiaci naši majú svoju firmu, skúšajú si ako podnikať, skúšajú si ako vytvárať čo najvhodnejšie produkty. Svoje vzdelanie si žiaci doplňajú aj odbornými prednáškami s pozvanými hostiami. Začiatkom februára budete mať možnosť aj vy prísť a prehliadnúť si priestory tejto školy, porozprávať sa s učiteľmi, lektormi aj študentami. Zároveň by som chcel všetkých rodičov aj žiakov zo základných škôl, nielen Žilinského okresu, pozvať na dni otvorených dverí, ktoré sa budú konať u nás na súkromnom gymnáziu v dňoch 9. až 10. februára ráno od 8 hodiny približne do tej 12. do 13. hodiny. Uvidíme podľa záujmu.